Vážení zamestnávatelia, v tejto kapitole sa dozviete, ako vytvoriť mesačný výkaz poistného a príspevkov. Kliknite na manuálny vstup Mesačný výkaz. Mesačné výkazy poistného a príspevkov sa zasielajú za predchádzajúci mesiac, preto vám systém vždy predchádzajúci mesiac predvyplní. Stlačte tlačidlo Pokračovať. Systém vám zobrazí naposledy zaslaný dokument. Môžete ho použiť ako predlohu kliknutím na číslo dokumentu EZU a nebudete musieť vytvárať dokument na novo. Pre vytvorenie prázdneho mesačného výkazu poistného a príspevkov stlačte tlačidlo Nový. Systém vám vždy oznámi, aký krok práve vykonávate. Na zobrazenej sumárnej strane nie je potrebné nič vyplňať. Stlačením tlačidla Príloha prejdete priamo do prílohy. Tak ako na papierovom tlačive, aj tu je potrebné vyplniť požadované údaje, ako sú rodné číslo a počet kalendárnych dní, za ktoré sa platí poistné. Ak neoznačíte políčko Dohoda, ide o zamestnanca s pravidelným príjmom. Po vyplnení vymeriavacieho základu a posunutí sa do iného poľa, systém doplní vymeriavacie základy a hodnoty poistného do ostatných fondov. Keď ste prílohu vyplnili, stlačením tlačidla späť na hlavnú stranu sa vrátite na sumárnu stranu. Následne stlačte tlačidlo Prepočítaj sumárnu stranu. Systém tým doplní hodnoty do oddielu číslo 5 spolu s výslednou sumou poistného a príspevkov k úhrade. Pre skontrolovanie formulára stlačte jedno z dvoch tlačidiel nad alebo pod formulárom. Zobrazí sa zoznam chýb, ktorý pozostáva z chýb a varovaní. Chyby je potrebné odstrániť, aby bol dokument odoslaný do cieľového systému. Varovania slúžia ako upozornenie, nespôsobia neodoslanie dokumentu. Pokiaľ dokument neobsahuje chyby, stlačením tlačidla Potvrdiť a úspešným overením údajov z grid karty bude dokument uložený. Na pozadí prebieha kontrola práve uloženého dokumentu voči registru poistencov sociálnej poisťovne. Výsledok kontroly zistíte po kliknutí na prehľad Mesačný výkaz v rovnakom stĺpci, ktorý je práve označený. Cieľom je, aby mal daný dokument stav akceptovania akceptovaný. Na záver si vás dovoľujeme upozorniť na rozdiel medzi mesačným výkazom poistného a príspevkov a výkazom poistného a príspevkov. Mesačný výkaz poistného a príspevkov sa zasiela za každý kalendárny mesiac a uvádzajú sa v ňom zamestnanci s pravidelným príjmom a dohodári. Výkaz poistného a príspevkov sa zasiela iba ak dôjde k špecifickej udalosti, napríklad priznanie a zúčtovanie príjmov po skončení zamestnania, priznanie a zúčtovanie príjmov pre zamestnanca s nepravidelným príjmom počas alebo po skončení zamestnania. Môže sa stať, že u vás k spomenutej situácii nedôjde, čiže výkaz poistného a príspevkov nezašlete vôbec.